V máji v mesiaci lásky otvorili manželia umelci Monika a Bohuš Kubinský svoju vernisáž v At Home Gallery. Lúka od Moniky Kubinskej je dielo namalované na podklad posteľných obliečok. Kompozícia s prírodnými pigmentmi, otlačkami kvetov a jemnou abstrakciou vytvára dojem stále sa meniacej farebnej lúky. Dielo vystavené v centrálnej časti synagógy je dotvorené pohybom a špeciálne na túto udalosť skomponovanou hudbou od Petra Zagara. Sochár Bohuš Kubinský vystavoval na Empore, na mieste kedysi vyhradenom ženám, kde rozmiestnil svoje nebeské kamene. Kubinský nám odhaľuje nové dimenzie prostredníctvom kameňov z voľnej prírody, ostro orezaných a potiahnutých reflexnou vrstvou. Tie vytvárajú odrazy v hornom menšom priestore synagógy. Výstavu podporil Fond na podporu umenia a samospráva mesta Šamorín. Inštaláciu v synagóge si môže verejnosť pozrieť do konca júna.